Takže vás, vážení prítomní, srdečne vás vítam na dnešnom zastupiteľstve, ktoré sa koná približne po 3 mesiacov posledného pokusu. Pozvánka vysela na poviesnej tabuli, poslanci ju dostali, kontrolor, takisto je na internetovej stránke, čiže program dnešného zastupiteľstva znie nasledovne. Otvorenie, schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva, určenie zapisovateľa a overovateľa zápisnice, schválenie návrhovej komisie, kontrola prijatých uznesenie, schválenie rozpočtu obce pre roky 2018-2020, stanovisko hlavného kontrolora rozpočtu pre roky 2018-2020, schválenie záverečného účtu za rok 2017, schválenie auditora pre obec, schválenie položenia obecného sociálneho podniku, rôzne a záver. Chce niekto doplniť program rokovania? Sa páči. Ja by som chcel by som doplniť do 5. bodu informáciu o momentálnom stave a hospodárení o združení majiteľov lesa a pozemkov v Muránskej Dolnej Lúke. To do 5. bodu sa nedá, to musí byť samostatný bod. Zrejme, pán kolega Kvetko mal mysli za bod číslo 5, to znamená kontrola prijatých uznesení za tento bod, ako bod 6. Šiestý bod. Asi tak si to myslel, že? Hej, tak. Tak ja neviem, podľa mňa je rozpočet obce zložitejší ako bod rokovania, tento, čo ste navrhli. Počkaj. Vy... To. Ako nepočuješ? Ja budeme sa snažiť hlasnejšie rozprávať. Čiže osobne si myslím, že schválenie rozpočtu a stanovisko hlavného kontrola a schválenie záverečného účtu je dôležitejší bod ako rokovanie o združení, kde obec je členom. Schválenie rozpočtu obce už môžeme nechať na nových poslancov, čo je o chvíľu. A toto je to dôležité pre ľudí, pretože nechodia oznámenky a tam hrozia pokuty 160 eur. Je to palčivá vec. Je. Väčšinou sú tuto majiteľia tých pozemkov a lesov. Ja si myslím, že... Nedostali ste slovo, pán Kvetko. Ale nedostali ste slovo. Mám by sa akceptovať aj pripomienky občanov. V zmysle rokovacieho poriadku... V zmysle rokovacieho poriadku nemôžete vystupovať takto. V zmysle rokovacieho poriadku si mám dať hlasovať o návrhu a nekecať a nedám hlasovať. Ale ja som nepovedal, že nedám. No tak tady hlasovať... Prečo rušíš zastupiteľstvo? Lebo nekonal, tak máš. Presne tak. Netreba utekať pre zodpovednosť, ako ste zrobili minule so svojimi servilnými poslancami. Netreba utekať pre zodpovednosť. Tu treba povedať, kto prečo chodia poslancov. Není diskusia, každou ticho. Poprosím vás, keby ste sa utíšili, pretože program rokovania, alebo teda program o rokovaní je, že môže dostať občan až v diskusii, čiže nie na začiatku. Áno, pán starosta, tak môžem poprosiť, teda zbytočne táto diskusia, polemika vznikla, prečo nedáš hlasovať o tomto návrhu a posunieme sa z miesta ďalej. No, takže ja dávam hlasovať o tom, aby bod, ktorý navrhol pán Kvetko, oboznámenie o stave združení, aby bol zaradený do bodu číslo 10. Momentálnom hospodárení. Nie, presne, prosím ťa, prečítaj. Informácia starostu obce o aktuálnom dianí a hospodárení združenia majiteľov lesa v Muránskej Dolnej Lúke. No, dávam hlasovať, to je za to, aby sa v bode 10 prerokoval tento bod. Prečo nie v bode 6? Dávam svoj návrh, potom pôjde tvoj. Ty nemám dať svoj, jeho návrh. Ja som dal návrh za 5. bod, bod číslo 6. Pán Piatko, čo si myslíte o tomto? Pán starosta, pán hlavný kontrolór je zodpovedný za ekonomický okrem, samozrejme, za ekonomický chod obce, respektíve za kontrolu. Hlavný kontrolór je hlavný kontrolór, ktorý má všetko.
A v minulosti... Môj názor je stotožnený s pánom Piatkom, že by to malo ísť do bodu rôzne. V minulosti nebol problém, keď sme dali návrh o doplnenie. Ja nemám nejakého bodu do programu, ale nie do bodu 5, ale do 6. Ja mám iba s tým problém, aby to bolo až po schválení rozpočtu. Otázka stojí, dáš hlasovať alebo nedáš hlasovať, aby to bolo za bodom 5, to znamená bod 6, tým pádom sa automaticky všetky body posúvajú, to znamená schválenie rozpočtu bude bod 7, stanovisko hlavného kontrolora bod 8 a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je náš návrh. Vyšte, páni poslanci, vyjadrite sa. Zatiaľ sa vyjadrujú iba títo dvaja. Aký máte návrh? Alebo nemáte? Ako myslím si, že informácia o združení mala by tu odznieť, ale pokiaľ mali byť zavolaní k tomuto bodu programu aj tí, ktorí sú kompetentní k tomuto. Čiže tá takýto rada, ktorá... On je predseda, takýto to bol teda predseda, má to po palci, nie? Takýto bod programu v zmysle rokovacieho poriadku ste mali navrhnúť 3 dní vopred. Daj hlasovať ako šiestý bod, to, čo som povedal. Ja navrhujem, aby to bolo v bude rôzne. A... Ja som navrhol, daj hlasovať, Mejavo. Musí sa hlasovať, prosím ťa, utiš. No veď tomu rozprávam. Tak rob celý tak, ako treba, ale ticho. Utiš sa. Tak ho usmerni. Ale dobre, ticho buďte. Keď ma usmerni, povedal, že to má byť bode 10. Nerešpektoval. Povedal, že bode 10. Ja by som to samozrejme dal na konci. Ty by si to hlavný bod. Nie. Ja by aj povedal. Ty si ako poslanec. Ale čo to komunikuješ? Ty si ja ako poslanec. Jano, buď prosím ťa ticho, takýto zložitý bod programu rokovania mali predložiť poslanci 30 ľudí, čo si za príšinil. Vyše 200 ľudí sa dotýka. A to dnes sa otvoril slova aj plenárku. Dva mesiace sme ti dali termín, kde si mal predložiť dokumenty o hospodárení. Bolo prijaté uznesenie? Ja viem, lebo sme odišli, lebo si vykázal manipulovaný 1069 hlasov. Osi elektronicky čítal spolu vo svojim jeromu. Poznáme tvoje postupy, konec. Neprijalo sa žiadne uznesenie, bohužiaľ. Aj kvôli Vánovi ste stále rušili schôdzu, tak ako teraz. 1069 manipulovaných hlasov vydali. Elektronickou poštou si dal posielať spolu vo svojim Bratislavu, Ferovici a tak ďalej. Poznáme tvoje postupy. Takto je tlak, preto je... Buďte tak láskaví, utíšte sa. Utíšte sa. Mne treba ani prísť. Rozumíš? Tak na čo ste prišli? Krik robiť? Ďalani pani poslancov. Tu je odpovedať, keď sa pýtajú, krik robiť, že ste prišli? Nás je odpovedaný verejná schôdza. Na. Na čo keď nejak chcete pripomínať? Celé 4 roky nerešpektuje voľu poslancov, tak na čo by teda na poslednej schôdze? Čo máš, aby budete ticho? Ja budem pokračovať, keď sa kľudníte. Rok v rámci zákona, aby budete ticho. Tak ako sa ti robil? Tvoja vec je dať o jeho návrhu hlasovať. Nemusíš 10. dana o jeho návrhu hlasovať. Schválí sa, neschválí sa. Prečo ti tak záleží na to? Môže mi povedať o krátku. Ja nebudem pokračovať, nie sa neutíšim. Dobre, poradne. Dal som ti to aj písomne, nedostal som žiadnu odpoveď. Keď, čo si? Dal som to do pošty však, pani. Prečo? Áno, áno. Osočovať čo? Ale to bolo zastúženie lesov. No, a potom, to chceme dať do bodu. Ja mu to pripomínam, že... Dal som to, nedostal som žiadnu odpoveď, chcem teraz odpoveď priamo tu, pred ľuďmi. Keď som nedostal písomnú odpoveď. Ja som povedal, že si mal do bodu rokovania, písomne nahlásil, že chceš, aby bolo v bode rokovania. Nenahlásil som, nedostal som odpoveď. Si sa opýtal, že si majú doplňujúce návrhy. Má doplňujúci návrh, tak dá... Ja, kým nebudete ticho, ja nebudem už pokračovať, vieš. Môžeme tu sedieť, no. Môžeme tu sedieť, no tak... Vy keď sa neviete slušne správať a skáčete do rečí, ako je na tej valnej hromade... Ukáž nám, ako je to slušne, a my budeme tak. Ukáž nám to. Ja teraz nechcem povedať, že ako to je slušne, ale konaj tak, ako nám káže zákon. My nič iné nechceme, len aby si postupoval tak, ako nám káže zákon. O slušnosti hovoríme neskôr. Zobíjí sa hodných. Asi minule zrobím. Keď treba odpovedať na otázky. A ešte, pani poslanky, by som povedal, za ten výbor, čo ste povedal, že mali byť kompetentní.
nie sú žiadni kompetentní. Ten výbor v 2015 skončil. Už nie je to žiaden výbor. Aj to nebol legálny výbor, ale ten skončil. Možno ho bol na 5 rokov zvolený a o tej nie je nič. Akurát to rieky, že aj ministerstvo napísalo, že lesný zákon, lesný úrad má pravdu, aj ministerka napísala, že má pravdu. Aj prokuratúra krajská. Aj prokuratúra krajská. Tak čo, ešte prosíme, to napísali. Teraz idú ľuďom dávať pokuty. Veď tí ľudia, čo štátne správne robia, dostanú záznam a môžu ísť do zadku domov, aj policajti, aj všetci, čo robia. Je vyše 200 ľudí, tak si uvedomte, že čo sa tu robí. A ešte si dovolí ovplyvňovať ľudí, že dá na obecnú stránku vymyslené jeho názory, aby s tým išli na komisiu. To je ten tenčí navázania. Schizofrenice. Aj minister si dovolí jemu na čo napísať. Pokračujeme, či končíme, čo robíme? Ale utišili sa, sa neutišia. Ja nepočujem nič, sú ticho ľudia. V kuse skáčete do reči. Ľudia sú ticho. Určite. Veď pred chvíľou on skončil. Cigánstvo sa šuška, ak ti, vieš? To sa potichu rozpáva. Dobre. Pravda na hlasi. A tu neznáš. Čo nám môžu na pivo? Prečo sa ako si ozývate? Čakám, kým sa utišíte. Však boli ticho, nerozprávať nič. Tak čo to bude, zajdeme. Keď už rozprávať, tak je nie sa neutišuje, nepokračuje. Čo sa vás? Tak keď máš pravdu, tak povedz. No. Povedz som cigáni. Ešte kvero ľudí nikda nebol. Na tej jej najmenej bolo 50 celiek. Tam je rovné svoje. Budú to predsedom. Vieš? No. Taký 50 celiek. To je jedno. No. Najmenej. A tu? Takže môžeme pokračovať? Už nebudete skákať? No, takže môj návrh je taký, že súhlasím s tým, aby sa program rokovania doplnil program, ale dávam hlasovať, aby bol na mieste 10. Dobre, zase len sám rozhoduje, to ako stále, celé volebné ony, sám sa rozhoduje o všetko, tak to nemá význam. Také nie, utišíte sa či nie? Ale utišíte, neboli strany, nikto pokračujte. Pán starosta, pred chvíľou ti povedal aj pán hlavný kontrolór, že bol tu návrh zo strany poslanca, o ktorom máš dať hlasovať. Dobre, a ty to jednoducho neakceptuješ. Tak fakt pekne ťa prosím, skús to urobiť, každý ti to rokovací poriadok aj zákon jednoducho. Čiže do bodu 6, hej? Áno. Nie do bodu, za bod 5, čiže to... No do bodu 6. Bod 6. Za bod 5, ale sa posúva. Čiže to je za to, aby sa dnešný program rokovania riadil nasledovým programom, alebo teda, aby naš dnešné zastupiteľstvo sa riadil nasledovým programom. Otvorenie schválenie programu rokovania, určenie zapisovateľa a overovateľa zápisnice, schválenie návrhovej komisie, kontrola prijatých uznesení,
potom neviem to tak presne napísať, alebo povedať, ak som povedal. Informácia starostu obce o skutočnom dianí a hospodárení v Združení majiteľov lesa v Muránskej Dlhej Lúke. Čiže to je bod 6. 7. Schválenie rozpočtu obce pre roky 2018-2020. Po 7. stanovisko hlavného kontrola rozpočtu pre roky 2018-2020. Ďalej schválenie záverečného účtu za rok 2017, schválenie auditora pre obec, schválenie založenia obecného sociálneho podniku, rôzne a záver. Kto je za, aby sa rokovanie takto riadilo? Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Ja som sa zdržal. Tak bohužiaľ, nemáme dosť hlasov, aby bol schválený program rokovania. Ja som sa zdržala kvôli tomu, lebo tiež si myslím, že o tom bode je potrebné rokovať, ale v bode rôzne. Ale nedávam na to. Tu je kompetentná osoba. To je tak zložitý bod rokovania, na ktorý sa musím pripraviť. To je jedna vec. A druhá vec, mali sme valnú hromadu, na ktorom sa toto rokovalo. A takýto bod správa o činnosti a takýchto vecí, ja si myslím, že to je práve pre valnú hromadu a rokovať na valnej hromade a nie na zastupiteľstve. A to bola valná hromada, keď správa o hospodárení nebola prednesená? Vďaka vám nebola valná hromada, lebo jednak sme sa rozišli, aj vďaka vám, a vďaka vám aj ten priebeh bol taký, aký bol, že bolo 3 hodiny krikov. Práve preto sa pýtam, že aké uznesenie malo byť prijaté na tom momentu, keď to nebola platná valná hromada. Ale valná hromada mala byť zvolená výborom, lebo ti to ukladá každý rok, je október, kedy ju mieniť zvolať. Valná hromada bola zvolená pred zvolená. Áno, to bola valná hromada. A práva hospodárení kde bola? No, dobre, bohužiaľ. Dnes neviem ani, kto je pokladník, som sa pýtam, na to som odpoveď nedostal dodnes. Kto je pokladník tej spoločnosti? Bohužiaľ, program rokovania nebol schválený, čiže ja vám ďakujem za účasť, musíme... Ja doplním len toľko, si povedal, že to tu nepatrí. Obec má veľkú účasť v tom združení a poslanci sú za majetkom cez odpovední. Poslanci narábajú majetku obce. Tak preto to patrí poslancom. Keď už nechcú celú činnosť, tak obec, čo má tam... Čo má obec, áno. Toto by sme mali, práve preto som povedala, že budeme o tom rokovať v bode rôznom. Ale to sa nedá rôznom, to je tak dôležitý bod, že to nemôže byť rôznom. No, bohužiaľ. Potom môžu byť len halušky, schôd, informácia, toto, ale nie. Tak toto bude. Nebol program schválený, takže to nie je možné. Poslanci zodpovedajú za hospodárenie s obecným majetkom. Na toto chceme odpoveď. Na toto chceme odpoveď. Keď sa tam prestane kradnúť, mi povedz. Rovno ti poviem, chod za tam políciu. Keď sa prestane kradnúť? Kde je to, čo je povedz, čo za jednu noc zmizlo v stade? 65. Kde je povedz? Kde je to? Čo za jednu noc zmizlo? Preč sa bolo predané? Predané. Pravda, že? A kde sú peniaze? Na účte. Kde je účet? Povedz. Ja ho povedz. Ja ho tu nemám. 2 mesiace to o teba žiadajú. 2 mesiace si slúbil, že bude a ide. Tu neexistuje žiaden výbor tam. Len ty sám, čo zhrňaš peniaze, uberáš a ľuďom neukážeš nič. Jano, hospodáral si v tom istom združení 18 rokov. Koľko peňazí sa rozdelilo členom združenia? Koľko? Koľko sa rozdelilo? Vtedy sa nerozbalo. Akože nie. Však ešte aj vyšetrovanie bolo zatiaľ v úne oprávnenú. Však ste zrúbali ešte aj v urbánskom poraste. Však tam bolo... Kto? Tí ľudia, ktorých si poslal. Ja. Ty to máš pomílené, Nasko. Ty to máš celkom pomílené. Ja vec mi, koľko si rozdelil peňazí za období 18 rokov. Pretože v 2016 sa rozdielo 20 000 eur. A čo? Akože nie. Pár brezí, čo sa vyrúbalo. Akože nie. Však sa prebierky rozdielo. Čo ty hovoríš, čo Duša, ktoré vyrúbalo? Ešte aj do urbánu, že? No. To bolo o čistí v katolíckej cirkvi, pozemky, čo ja to mám prenájme. A prečo policia vyšetrovala kubíky? Ale to je jeho vec, veď ja som ani nevypovedal ani nič. Ja som len ukázal zmluvu, že ja ako... Povedz mi, koľko sa za tvojho pôsobenia za 18 rokov rozdielilo spoločnosti peňazí účastníkom združenia? A koľko sa za tvojho 2011? Koľko sa za tvojho? Za 2016. Od 2011 sa rúbalo. Koľko súhne sa vyplatilo 20 tisíc? Aký účast si obrám? Nie po mne, po Štefánkovej. Koľko tam bolo peňazí a tých pár prezí, čo sa vyrúbalo?
20 000 a 96 000 bol. Tak keď si ho do Mnecka obchal, tak isté. Jasné. Daj ma trestne stíhať ako stále zo všetkého. Ale čo ti bráni tomu, aby si dal spoločnú zaregistrovať? Povedz, čo ti bráni, aby si mal registračnú pokladnicu a riadne dokladoval všetky veci. A nie z pokladník, alebo zo šuflíka vyťahovať pokladničné zaregistrovať. Pozrite, program rokovania sa neschválil, čiže... Preto by zobrali licenciu OLH, alebo takto zastrieš záležitú. Zobrali, hej, hej. To skáne máte. Vieme už to, hej. Vieme. Tak viete zle. Balíme. Pipni a ideme.